No, pomaličky nám končia fašiangy. Ja viem, že to už teraz nie je taký bohviaký sviatok, ale tak je to fajn, však sú plesy a tak. Sme robili šišky, teraz budeme robiť fánky. Tak si vyskúšajte fánky, ako to chutí. Ja som teda hľadala všelijaké recepty. Máme aj starý dobrý recept, na ktorý som sa k nemu vrátila, pretože ten je najlepší. Dobre, tak máme tu 4 kg múky hladkej, dáme tam trošku soli. Tak, dáme tam trojlinku prášku do pečiva, takú jednu lyžičku. Dáme tam vanilkový cukor, jeden nemusíte dať. Ale môžete. Tak. Teraz tam dáme štípku vanilkovej arómy. Dobre. Tak. Dáme tam jednu tiež veľmi rozumnú vec, štamprlík rumu. A dám tam 3 žltka. Dobre, dáme tam trochu masla, asi lyžicu, tak, zmeknutého. To cesto musí byť také vláčne, tak je fajn, keď tam dáme kyslú smotanu. Môžete to robiť aj v robote. Yes. Good morning, Britain. A ja robot nemám, pretože ho nemám kam dať. Ale keď to dáte tam kyslú smotanu, tak po jednej lyžici spracovávajte kyslú smotanu. Samozrejme. Tak ono to bude také jemné. Už sa to rysuje, vidíte? Už je to také aj trošku tuhšie, dám tam ešte. Také 3-4 lyžice, kľudne tam dajte. Tak. Treba, pridám trošku múky. Tak. A to nie je všetko. Najväčšia finta tohto je, že to cesto treba otvieskávať. Kvôli lepku, kvôli tomu, aby tá konzistencia bola jemná, aby sa tam vytvárali také malé bublinky, tak buď ho budete mlátiť o dosku 10 minút, takto. Alebo zoberiete si válček a s válčekom to budete mlátiť, to vám tiež ukážem. Zoberiete si valec a budete 10 minút mlátiť do toho nešťastného cesta. A keď máte susedov niekde v paneláku, tak viete, toto nie je bohviaký zvuk. No, ale tak prežijú to 10 minút, nie? Tak, výborne. Fakt cítite tú konzistenciu, aká je jemná, vláčna. Budú sa krásne vykrajovať tie Božie milosti. A dáme to na chvíľku oddychnúť, dobre? Takých 20 minút to nechajte spať. No a potom sa k tomu vrátime. Takže cestičko si odpočinulo. Dáme trošku múky. Tak, nie veľa. Toto bude ale fantázia. Je na vás, či to urobíte na hrubšie, alebo to vyvalkáte úplne na tenko. Keď to vyvalkáte úplne na tenko, že vidno dosku, tak oni budú také samozrejme jak lupienky. To budú úžasné, budú tie fánky. A keď budete také hrubšie, tak nie budú úžasné, budú hrubšie, no tak čo? Dobre, takže olej sa už robí a ideme na to. Môžete robiť hociaké. Ja urobím také 3 cm. Ak to chcete mať krajšie, tak si obrežte tie kraje. Netreba to ani. Keď to budete rezať vnútri, tak to nerobte úplne na kraj, lebo sa vám to potrhá. Aby tam bolo aspoň centimetr 2 vôľa, pozrite sa. Vidíte? To je krása. Prevlečieme cez stred, zase nejaká veda to nie je, no pozrite. To je len pár minút, to je nejaké 2 minúty sa to pečie. Pozor na to, žiadne prepečenie, to musí byť takéto zlaté. Nechme to trochu otiecť od masti. Tak. Takže tam nie je veľa cukru, skoro nič, takže musíme to, niekto to obaluje v cukre, čo je fajn. Môj mozog potrebuje cukor na to, aby mohol fungovať. Ale ja to takto spravím, že to posypem cukrom, otočím a ešte raz posypem cukrom. Vidíte, sú dobré. Ako pierko ľahunké. Dajte mi vedieť, či sa vám táto verzia vydarila. Dobrú chuť.